ďalšieho partu Assassin's Creed 2, ktorá vlastne ideme na 4. misiu menom Rivalita Fraterna. Teraz, akože ja som plánoval pôvodne urobiť špeciál teraz, že mal prísť kamarát. Čože? Počkať. Ale sú. Mali by sme sa vrátiť domov. Až otec sa bude pýtať, čo sme spravili, čo kde sme. Áno, a nechcem lítanie počuť. Chceš si ísť na preteky? Až kam? Tam na tú strechu. Teraz to je veľmi posrané, pretože malo byť akože noc. No nič. Musím... Na moje 3. No už to je. 3. A ideme. Takže, je to trošku teraz aj zlé. Môj brat, že akože ja sa má ešte moc sa naučiť. Čo učiť sa má. No. Takže ja teraz tu vlastne pôjdem. Aj máme to hotové. No to je krát. Tak ja sa tuto s týmto s vami lúčim. A uvidíme sa zase pri ďalšej misii menom Tenuta da Notte. A zatiaľ čaute. Nie, ale ešte cutscena. Dobrý život máme, čo? Najlepší. Nikdy by sa to nemalo zmeniť. A nikdy by sme sa nemali zmeniť ani my. Ubisoft prezent, akože uvádza Assassin's Creed 2. Áno, máme to tam. Aj asasínsky znak, všetko. Tak, čaute. Hej. No dobre, ja už sa s týmto s vami lúčim vlastne. A uvidíme sa pri ďalšej misii menom Tenuta da Notte. A zatiaľ čaute.